Uvažovali ste niekedy nad tým, aké by to bolo, keby vám každý mesiac cinkla na účte výplata, bez toho, aby ste chodili do práce? Je to taký sen mnohých z nás, občas sa zasnívame, aké by to bolo ležať niekde na pláži, možno celý rok, a vedieť, že nemusíme chodiť do práce a tie peniaze skrátka dobre dostaneme. No a keď ste nad týmto nielen uvažovali, ale snažili ste sa aj dopracovať možno k nejakým konkrétnym krokom, postupom, ako sa dostať k naplneniu tohto sna, tak ste sa stretli s pojmom pasívny príjem. A pasívny príjem je skutočne opäť taký nový svätý grál podnikania na internete, pretože ako už samotný pojem naznačuje, pasívny znamená, že asi veľmi treba nebude robiť. Ale je to naozaj tak? No a o tom, čo pasívny príjem je, aké formy poznáme a či sa vôbec môžeme dostať k naplneniu tohto termínu a získať pasívny príjem, tak aj o tom bude toto video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste vášho osobného profesného rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku tohto videa, dnes by som sa s vami chcel zamyslieť, porozmýšľať, pošpekulovať nad termínom pasívny príjem. Čo to vlastne pasívny príjem, aké je, aké jeho formy poznáme, ako sa k nemu dopracovať a skrátka dobre všetko okolo toho. Poďme teda na to. Čo je pasívny príjem? Pasívny príjem na prvý pohľad môže znieť ako skutočne úžasný sen, kedy nemusíte nič robiť a peniaze vám nejakým spôsobom pritekajú na účet. Ale samozrejme je to príliš dobré na to, aby to bola pravda, a s tým pasívnym príjmom to až zas tak úplne pasívne nebude. Ide skrátka dobre o to, že pasívny príjem sa môže stať po nejakej dobe vašim skutočne pasívnym príjmom, ale, a teraz sa dostávame k tomu tajomnému odhaleniu, jednoducho bez nejakej práce to nebude možné. Pasívny príjem je totiž investovanie alebo vytvorenie nejakého zdroja peňazí, a to znamená, že musíte na začiatku investovať nejaký čas, musíte na to investovať nejakú energiu, musíte získať nejaké zručnosti, veľmi častokrát musíte investovať aj nejaké peniaze, aby ste ten pasívny príjem vybudovali. Pasívny príjem skutočne neznamená, a to je naozaj veľmi, veľmi rozšírený a nepravdivý mýtus, neznamená to, že nebudete musieť vôbec pracovať. Minimálne na začiatku budete musieť investovať niečo, ako som už povedal, čas, energiu, peniaze, nejaké znalosti, aby ste vytvorili nejaký zdroj. V minulých videách, alebo v minulom videu som hovoril o tzv. Aktívach a pasívach. Pasíva, to by sme mohli chápať, ak si na to video spomeniete, ak nie, môžete sa na ňom prekliknúť. Pasíva, to je niečo, čo jednoducho vám kvázi peniaze spotrebúva, alebo likviduje, alebo žerie. Na druhú stranu, aktíva to je niečo, čo vám tie peniaze generuje. Preto veľmi veľa ľudí v súvislosti s pasívnym príjmom hovorí o aktívach, o tom, že by ste mali generovať aktíva. Pasívny príjem je niečo, čo vám generuje peniaze bez ohľadu na to, či ste v danej pozícii na danom mieste prítomní alebo nie. V našej spoločnosti je to veľmi často tak zaužívané a je to taký ten bežný štandard, že pokiaľ ste zamestnanec alebo brigádnik, tak vlastne vymieňate svojím spôsobom svoj čas za peniaze. Mnohokrát je to naozaj ani nie tak veľmi o odbornosti alebo o nejakom špecifickom know-how, ale je to o tom, že jednoducho v tej robote ste, vykonávate nejakú prácu, ste tam 8 hodín a na konci toho mesiaca vám váš zamestnávateľ za týchto 8 hodín vyplatí nejakú mzdu. Ale pokiaľ napríklad prídete o tú prácu, alebo ste dlhodobo chorí a v tej práci nie ste, no tak tých peňazí dostanete menej alebo nedostanete žiadne, pretože v tej práci nie ste a teda nemôžete vymeniť svoj čas, to je v podstate vaše jediné aktívum, ktoré máte, za peniaze. Otázka teda ostáva,
čo také, alebo ako inak to urobiť, aby ste nemuseli, byť odkázaní na tú základnú transakciu, kedy za svoj čas dostanete nejaké peniaze. A tu sa dostávame k tomu uvažovaniu o pasívnom príjme. Úplne na začiatku by sme mohli povedať, a to je takéto najjednoduchšie, možno pochopenie toho pasívneho príjmu, keď si uložíte peniaze do banky. Odhliadnime od toho, aké katastrofálne sú v súčasnej dobe úrokové sadzby na bežných účtoch a predstavme si, že žijeme alebo budeme niekedy v budúcnosti žiť v dobe, kedy budete mať úročenie vašich peňazí na vašom bežnom účte 10% za rok. To je úplne fantastická cena alebo fantastické úročenie, ale trošku sa zasnívajme, trošku hypotetizujme. To znamená, že keď na začiatku roka vložíte 100 eur, tak tieto peniaze počas roka budú pracovať za vás. Sú vyňaté z tej rovnice, kedy vy vymieňate svoj čas za peniaze. A keď na konci roka prídete do banky a tie peniaze si vyberiete, tak práve vďaka tomu úročeniu, tomu 10% úroku, samozrejme to je vysnívané, hej, to tak nefunguje teraz, skúste sa pozrieť na nejaké cenníky bank a zistiť, aká je reálna sadzba úročenia vašich peňazí, zaplačete. No, ale v tom našom hypotetickom príklade naozaj ide o to, že tie peniaze počas roka za vás pracujú, aj keď vy ste chorí, keď spíte, keď nakupujete, keď dovolenkujete, skrátka stále. A keď na konci roka prídete a tie peniaze vyberiete, tak jednoducho namiesto 100 eur, ktoré ste na začiatku vložili, tak máte 110 eur na konci. Takže toto je tá základná idea, ktorú by ste vedeli teraz aplikovať na vlastne všetky možné modely pasívneho príjmu. Je to niečo, čo funguje. Môže to byť nejaký systém, môže to byť nejaká firma, nejaká spoločnosť, môže to byť nejaký finančný nástroj. Je to niečo, čo vlastne generuje novú hodnotu alebo navyšuje hodnotu tej vašej počiatočnej investície bez nejakého vášho kontinuálneho pričinenia. Lebo vy do tej banky nechodíte každý deň a neobraciate tie peniaze vidlami alebo nerobíte nejakú aktivitu v tej banke, neutierate tam prach, nevysávate tam, pokiaľ tam teda nie ste zamestnaní, ale jednoducho práve ten finančný trh umožňuje alebo tie finančné produkty umožňujú, že tie peniaze pracujú za vás. Inak je to taká veľmi dôležitá myšlienka, o ktorej hovorí pomerne rozsiahlo aj Robert Kiyosaki vo svojich knižkách o chudobnom otcovi a bohatom otcovi, že peniaze by mali pracovať za vás. Myslím, že aj Warren Buffett, jeden z najväčších finančníkov tohto sveta, to povedal, nechajte, aby peniaze pracovali za vás, nepracujte vy. Takže toto je základné definovanie toho pasívneho príjmu, takže nie je to niečo naozaj, že nerobíte nič a vyvalujete sa niekde na pláži. Áno, to môžete, pokiaľ máte napríklad týchto pasívnych príjmov niekoľko. Hovoril som už o tom, že ten pasívny príjem môže byť aj nejaká finančná čiastka, ktorá je uložená na bežnom účte. Ale takisto som povedal, že v dnešnej dobe naozaj to úročenie toho bežného účtu je katastrofálne. Pokiaľ sa pohybujete v tom finančnom svete, tak prirodzene budete vedieť aj o nejakých iných ďalších finančných nástrojoch, ako sú akcie, opcie, dlhopisy, investovanie do komódy, do zlata, striebra, prirodzene kryptomeny, to je veľký boom, to zažíva v poslednej dobe. Zase je to niečo, kde peniaze vložíte a modlite sa, aby ten trh stúpal, aby tá hodnota tých akcií stúpala, aby tá hodnota tej kryptomeny stúpala a aby, keď ste na začiatku roka vložili povedzme 100 eur, aby ste v ideálnom prípade na konci roka si vybrali tých euro napríklad 1000. A to je, naozaj by sme povedali, že to je takmer jackpot. Nemusíme sa ale pohybovať len vo sfére finančných nástrojov, ktoré budú takým tým klasickým príkladom budovania pasívnych príjmov. Do istej miery môžeme napríklad za pasívny príjem považovať aj prenájom nehnuteľnosti. Zase je to taká sféra, že keď som študent, mám 19, 20, 21, tak asi nebudem mať tú nehnuteľnosť, nebudem mať toľko peňazí, aby som si ju kúpil, ale použijeme to ako príklad, teda ilustrácie toho, že ako budovať pasívny príjem. Zase,
má to určité ale, alebo ten pasívny príjem pri nehnuteľnostiach by som zase dal do úvodzoviek, pretože vy musíte urobiť nejakú aktivitu. To není o tom, že ten dom alebo ten byt sa prenajme sám. Vy ho musíte nejak promovať, musíte sa stretnúť so záujemcami, musíte podpísať nejakú zmluvu, musíte vyplňať daňové priznanie. Skrátka dobre, musíte zabezpečovať réžiu toho bytu, vykurovanie, nejaké opravy, keď bude treba a tak ďalej. Takže není to úplne také, že ten byt máte a netreba s tým nič urobiť, lebo to bude generovať príjem. Áno, dá sa to riešiť tým, že napríklad by ste ho prenajali alebo dali by ste ho do nejakej správcovskej spoločnosti realitnej, ktorá sa vám bude o to starať. A tam už by sme mohli uvažovať nad tým, že sa to priblíži k tej definícii toho pasívneho príjmu, lebo oni sa vám o to starajú, zoberú si povedzme z toho mesačného prenájmu, ja neviem, teraz strelím, neviem koľko to je, 15, 10, možno 20%, a vy dostanete na konci každého mesiaca nejakú čiastku na účet. Takže zase toto je niečo, čo sa trošku viacej približuje tomu pasívnemu príjmu. Vidíte, že to spektrum tej pasivity pri budovaní toho pasívneho príjmu môže byť veľmi malé. Vložím peniaze, teda na jednej strane vložím peniaze do banky, hotovo, vybavená vec, nerobím nič, na konci roka si príjem tie peniaze vybrať. Alebo tá miera pasivity pri budovaní toho pasívneho príjmu môže byť veľká, lebo sa musím o to starať napríklad. Áno. Teda, či už je to tá nehnuteľnosť, alebo to môže byť nejaká firma, ktorú založím, vyladím ju tak, aby fungovala, to môže byť nejaká prevádzka. Zoberme si napríklad príklad stánku s hotdogom. Áno, vy sa rozhodnete, že stánok s hotdogom bude vašim zdrojom pasívneho príjmu. No a ako to urobiť? Na začiatku budete musieť získať nejaký kapitál, obehať nejaké povolenia, zakúpiť zariadenie, vybaviť hygienu a tak ďalej. A ak nechcete v tom stánku predávať vy sami, tak pravdepodobne budete musieť najať nejakého zamestnanca alebo nejakého brigádnika, ktorý vám tam bude predávať a bude generovať alebo bude pomáhať generovať zisk toho stánku s tými hotdogmi. Na konci dňa vy prídete, zoberiete tržbu, odrátate mzdu, odrátate režijné náklady, odrátate neviem čo ďalšie investície a to, čo vám zostane, nie je vlastne váš čistý profit a to by sme mohli povedať, že toto je výsledok alebo toto je teda zdroj pasívneho príjmu. Dokonca by ste tam nemuseli k tomu stánku každý deň chodiť aj vy, pošlete nejakého výbierčího, ktorý tam príde a ten vám donesie tie peniaze domov alebo vám ich uloží niekde do banky. Takže zase je to o nejakej miere tej pasivity, ktorá v tom je a niektoré pasívne príjmy sú viac pasívne ako iné pasívne príjmy. Dobre, poďme možno sa zamyslieť teda nad tým, že čo všetko by mohlo byť pasívnym príjmom. Hovorili sme teda o nejakých finančných produktoch, hovorili sme o nehnuteľnostiach. Do tých finančných produktov je aj taká tá skupina, povedzme zlato, striebro, kryptomeny a tak ďalej. Čiže komodity, ktoré nakupujete a ktorých dúfate, že v budúcnosti sa ich hodnota zvýši a budete ich môcť predať so ziskom. Prípadne si vyberáte z tých produktov nejakú dividendu každý rok, nejakú čiastku alebo každý mesiac a tak ďalej. Zase, není to úplne jednoduché. Ono to teda jednoducho znie, ale byť expertom na finančné trhy, vedieť, kedy nakúpiť, vedieť, kedy predať a tak ďalej, byť dobrým traderom, znie to veľmi veľmi fancy a je to cool a je to super a la vlk z Wall Street a tak ďalej, ale skrýva sa za tým opäť množstvo hodín nejakej práce, štúdia, sledovania trendov, to znamená, že na začiatku to vôbec nie je pasívne, proste zoderiete si zadok nad tými poučkami, nad tými trendami, nad tým štúdiom a tak ďalej, pokiaľ teda nie ste prirodzene nejaký lumen od narodenia, ktorý tú finančnú inteligenciu má v hlave a jednoducho to vie. Takže finančné produkty, finančné deriváty, komodity a tak ďalej, nehnuteľnosti, klasika, potom investície do firiem alebo startupov, veľmi obľúbená záležitosť, zase pre bežného človečika, Jožka Mrkvičku, ktorý má nejakých 200-300 eur na účte, keď je tam minimálna čiastka, chce prispieť, povedzme tam 10 000, tak sa k tomu veľmi nedostane,
ale nemení to nič na tom, že je to istá forma investovania a teda de facto budovania toho pasívneho príjmu. Dobre, potom to môžu byť rozličné predajné systémy. Ja poviem príklad, mám nejaký e-book, ktorý je niekde na webovej stránke, beží mi tam nejaká reklama, je to predajný systém, ktorý funguje vo dne v noci, je to sprocesované, generuje mi to ten zisk bez ohľadu na to, či sa o to starám alebo nie, ale zase, aby som bol úplne presný, napríklad musím písať nejaké články na tú stránku, musím robiť nejaký marketing, nejakú formu reklamy a ono to bude generovať nejaký príjem, ale zase to není úplne pasívne, hej. Musím tam skrátka dobre niečo robiť. Iné by bolo, keby som mal napríklad takýchto webov 10, mám informačné produkty, čo mám, a napríklad by som si najal nejakého správcu, nejakého marketingového špecialistu, ktorému poviem, počúvaj, tuto mám nejaký balík, nejaké portfólio informačných webov, mám tam informačné produkty, staraj sa mi o to, za to ti zaplatím nejakú čiastku, povedzme, keď mi to vygeneruje odhadom, ja neviem, 1000 eur mesačne, tak tomuto človeku na nejaký part-time zaplatím napríklad 300 alebo 400 eur mesačne. Náklady na reklamu mám napríklad 200 eur mesačne, takže už som v podstate na 700 eurách len nejakých nákladov na spravovanie tohto pasívneho príjmu a tých 300 by som mohol považovať naozaj za pasívny príjem, pretože mám niekoho, kto mi to manažuje. Takže toto je ďalšia taká vec, ktorá môže byť pasívnym príjmom. Ono ide o to, že stačí, aby ste našli nejaký štandardný zdroj, niečo, čo generuje vo všeobecnosti nejaký príjem nehnuteľnosti, firma, nejaké podnikanie, nejaké predaj služieb, produktov a tak ďalej. Keby sme to naozaj zobrali z takého trošku iného pohľadu, takže nájdete nejaký zdroj príjmov, buď ho vybudujete, alebo ho kúpite, napríklad môžete kúpiť už profitabilný e-shop, alebo nejaký profitabilný blog, alebo profitabilnú webovú stránku, ktorá vám napríklad generuje nejakých $100 mesačne. Keď ich máte niekoľko, tak zase ten model, podobne ako s tými informačnými produktami, nájdete niekoho, kto vám to bude spravovať a na konci mesiaca vám cinkne na účet nejaká čiastka, z ktorej vyplatíte seba, to je ten pasívny príjem, to, čo vám tam cinklo, vyplatíte teda toho človeka, ktorý sa vám o to stará a samozrejme máte tam aj nejaké režijné náklady a tak ďalej. Takže tá kľúčová ideá je, že v princípe sa všetko, čo štandardne generuje príjem v normálnom svete, môže stať pasívnym príjmom, pokiaľ tam nebude zahrnuté to, že vymieňate svoj čas za peniaze niekoho iného, zákazníka, zamestnanca a tak ďalej. Že to bude tak, že vytvoríte nejaký zdroj príjmom alebo kúpite nejaký zdroj príjmom, niečo, čo generuje nejaký príjem a buď sa o to budete starať sami, alebo poveríte niekoho, aby sa vám o to staral. A vy sa o to môžete starať napríklad hodinu denne a už toto by v očiach mnohých bolo považované za takmer pasívny príjem, pretože pokiaľ niekto pracuje v práci 8, 9, 10, 12 hodín a za to dostane nejakú čiastku a vy pracujete povedzme hodinu alebo dve a za to dostanete väčšiu, rovnakú alebo o niečo menšiu čiastku, no tak by sme mohli povedať, že naozaj je to takmer pasívny príjem v porovnaní teda s tým, koľko času musia investovať do tej svojej práce zamestnanci. Podľa mňa taká dôležitá vec, ktorú by som chcel spomenúť, je, že ten zamestnanec, nič proti zamestnancom, je to proste niečo, čo je súčasťou našej spoločnosti, to trhu práce tak ďalej, ale aj keď ste zamestnanec, skúste uvažovať nad tým, alebo ešte nepracujete a možno niekedy v budúcnosti budete, skúste uvažovať nad tým, ako by ste mohli vy k tomu pristúpiť. Ako by ste mohli budovať pasívny príjem. Aké aktíva, opäť hovorím o tom o aktívach, pasívach, čeknite to video, kde som to viacej rozpracoval, možno sa niektoré veci budú opakovať, pretože to je veľmi úzko súvisiaca problematika. Uvažujte nad tým, čo by sa mohlo stať vašim pasívnym príjmom. Alebo čo by sa mohlo stať vašim aktívom, hej? Keby sme šupli teda do tej témy aktív a pasív. A to je niečo, čo keď ste zamestnanec, tak vás veľmi netlačí. Máte nejaký stabilný príjem, uvažujte nad tým, rozmýšľajte.
Keby som prišiel teraz o svoju prácu, keby som prišiel o ten základný príjem, ktorý mám, čo by sa mohlo stať mojim príjmom, možno ani nie pasívnym, alebo to je taká, o takom tom backupe, kedy máte prácu, prídete o ňu a ste úplne bez zdrojov finančných. Ako tomu predísť? A to je práve o budovaní tých aktív, aby ste mali čo najviac aktív, ktoré aj v prípade nejakej zložitej finančnej situácii vám zabezpečia, že budete v pohode, že budete dobre spávať, pretože viete, že aj keby ste o tú prácu prišli, a to sa môže stať komukoľvek, kedykoľvek, kdekoľvek, v akejkoľvek firme, tak viete, že máte nejaký backup, že vám niečo jednoducho ten príjem bude generovať, aj keď to nie je vaša práca. Ako som povedal, problematika pasívneho príjmu je naozaj veľmi široká. Ja som sa v tomto videu snažil pokryť možno také tie základné definície alebo základné parametre toho, čo vlastne pasívny príjem je, aké máme formy pasívneho príjmu a akým spôsobom sa k tomu dopracovať. Úplne konkrétny návod som vám nedal, to je jasné, ale pokiaľ by ste mali nejaké otázky alebo komentáre k pasívnemu príjmu, k budovaniu pasívneho príjmu a podobne, tak kľudne to dajte do komentárov pod týmto videom. Budem sa snažiť na to odpovedať, prípadne ak máte nejaký návrh na nejakú tému alebo nejakú otázku, tak to tam kľudne takisto tiež napíšte, možno to spracujem v budúcnosti do nejakého ďalšieho videa. Verím, že toto videjko o pasívnom príjme sa vám páčilo, pokiaľ to tak bolo, budem určite vďačný, keď ho olajkujete, prípadne keď si dáte odoberať nové videá z môjho kanála v ľavo dole. Pokiaľ vás zaujímajú veci zadarmo, nezabudnite navštíviť moju stránku martinprodaj.sk, kde nájdete množstvo vecí, ako sú e-booky, videá a checklisty, ktoré vám môžu pomôcť na ceste vášho osobného a profesného rastu. Z mojej strany je to teraz všetko a teším sa opäť dovidenia.